Hádzanárky musia v Mollige odohrať do 20. novembra 3 kola a tak sa ide nekompromisne systémom streda-sobota. Po tomto termíne sa všetky súťaže prerušia a výbery jednotlivých krajín sa budú koncentrovať na decembrové majstrovstvá sveta v Španielsku, pričom výnimkou nebudú ani krajiny, ktoré Molligu hrajú, a teda Slovensko, Česko aj Poľsko. V sobotnejšom 10. kole nezaváhali dvaja najväčší súperi v súbojoch o celkové prvenstvo. Juvente Michalovce sa v stredu opäť potvrdilo, že jej olomoucká palubovka nesedí, keď v súboji 9. kola stratila vôbec prvý bod v sezóne. Na jej sobotnejšom výkone proti 7. šali však nebolo cítiť žiadnu neistotu. Beňadikové zverenky nabehli na svojho tradičného rivala z Ostra a v 5. minúte viedli po gólovej smršti a nepriestrelnosti brazilskej brankárky Nairi Almeidy 4-0. Agresívna 0-6 šaliankam nesadla, keď sa hostujúce spojky nedokázali presadiť z diaľky a vnikať nebolo kam. Po presnom zásahu krídelničky Bibiany Štefaníkovej na 9-3 v 12. minúte si vzal tréner Šale Peter Pčola prvý oddychový čas, ktorý ale Juventu v rozlete nezastavil. O minútu neskôr prišli hostky o jednu z kanonierok Oliviu Štípovú, ktorá dostala priamu červenú kartu. Šalianky však opäť predviedli, že zbrane neskladajú ani za nepriaznivých okolností a v 22. minúte sa šnúrou troch gólov z rúk Šomodi, Vargovej a Lenky Ratvajskej dotiahli na priateľných 15-12. Domácim sa následne podarila 5-gólová séria a náskok 20-12 bol už náročným sústom. Do šatní odchádzali s vedením 21-14. V úvode druhej časti pridala Juventa ďalšie 3 kúsky, čo znamenalo 10-gólové vedenie 24-14 a rozbehnutý majster navyšoval svoj náskok. V 40. minúte Štefaníková strelila 30. domáci gól. Hosťujúce hráčky odpovedali dvakrát, no Michalovčanky kontrolovali priebeh. V závere ešte dokázali šalianky mierne skorigovať, ale na obrat to nestačilo. Juventa zdolala šaliu 39-23 a naďalej vedie Molligovú tabuľku. Strelecky sa vyznamenali najmä 5-gólové Štefaníková, Trunková, Bajčiová a Godeč. V drese šale úradovala autorka 10 presných zásahov Líza Šomodi, ktorá premenila 6 sedmičiek. Michalovce v stredu čaká predohrávka 11. kola v Porube a v sobotu súboj 3. kola Európskeho pohára v Lvove. Pod za Michalovcami sa naďalej drží aj obhajca titulu Baník Most, ktorý si doma poradil s Porubou 33-26. Na tretej priečke Molligovej tabuľky sa usadil po sobote slovenský vicemajster DAC Dunajská Streda, ktorý vyhral na domácej palubovke nad Olomoucom rovnakým výsledkom 33-26. Tým, ktorý v minulom kole uchmatol bod do vtedy suverénej Juvente, si otvoril strelecký účet v zápase až na konci 4. minúty zásluhou kvalitnej domácej obrany a tiež návratu reprezentačnej brankárky Viktorie Oguntoje späť medzi tri žrde po operácii palca a následnej nútenej prestávke. Táto správa isto potešila nielen reprezentačného trénera Pavla Štrajchera, ale aj fanúšikov. Olomoučanky hrízli, neustále sa držali na dostrel a v 15. minúte Monika Machačová vyrovnala na 8-8. V 20. si ale domáce šnúrou troch gólov v réžii reprezentantie Gréky Bizikovej a Emy Hudákovej vytvorili náskok 13-10 a ten si udržiavali do prestávky. V závere ešte upravila tvorkyňa útočnej hry domácej Stredy Reka Mesároš na polčasových 17-13. V úvode druhej časti Olomoučanky tlačili, v 36. minúte po dvoch strelách Magdy Kašpárkovej dotiahli na 16-20. Následne ale zverenky Viktora Debreho opäť prebrali iniciatívu. Priebeh mali neustále pod kontrolou. V záverečnej 20-minútovke si hosťujúce hráčky sami komplikovali situáciu vylúčeniami a strácali sily pri hre v početnom oslabení. Po šnúre troch gólov upravovala v 49. minúte kanonierka Beatrix Elo na 29-21 a bolo vymaľované. 4 minúty pred koncom po vylúčení Emy Hudákovej ešte hostky skorigovali dvoma gólmi na 32-26. Posledné slovo v zápase však mala talentovaná odchovankyňa Monika Pinzeš, ktorá upravila na konečných 33-26. Dunajská Streda tak nielen pomstila Juventu, ale 5. víťazstvom v rade si upevnila 3. pozíciu v tabuľke. Ťahaná už tradične 8-gólovou Beatrix Elo, 6 presných zásahov pridali Réka Bíziková a Barbara Šári. Olomouc potiahli 7-gólová Kašpárková a 5-gólová Klára Sovová. Po remíze s Michalovcami a prehre s Dunajskou Stredou patrí Olomoucu v tabuľke Molligy 6. priečka. V sobotu bol v akcii aj 4. slovenský tím. Mladúčke Stúpavčanky v rámci zbierania cenných skúseností cestovali do Hodonína, kde napokon prehrali 14-33. V 15. minúte znižovala Katarína Griffiths na 4-8 z pohľadu hosťujúceho tímu, ktorý však v zápäti inkasoval 4-krát v rade. V 22. minúte zvýšila poľská spojka v službách Hodonína na rozdiel 10 gólov 14-4. Na polčasových 17-8 upravila Stúpavská Adela Horvátová.
V úvode druhého polčasu nepremenila Ivana Gašpareková už štvrtú stupavskú sedmičku a po dvoch domácich góloch Jadamíkovej so Smnejovou viedol Hodonín v 34. minúte 21-8. 10 minút pred koncom si vzal oddychový čas domáci kormidelník Antonín Strelec, po ktorom sa jeho zverenky presne trafili 5-krát v rade, čo znamenalo náskok 32-14. Stúpava počas záverečných 11 minút už neskórovala. Posledné slovo v zápase si vzala domáca Nikola Kalinová, ktorá upravila na konečných 33-14 pre Hodonín. Ten sa tak posunul na 12. miesto v tabuľke, ktorú Stúpava uzatvára. Najlepšou strelkyňou nováčika bola štvorgólová Hana Galková, Adela Horvátová, Pavlína Bahorecová a Ema Slováčková zaznamenali po dva góly. V drese Hodonína sa 8 presnými zásahmi blísla Poľka Klaudia Cigan. V ďalších sobotnejších dueloch 10. kola dokázala Plzeň najmä zásluhou 10 gólov kanonierky Veroniky Galuškovej otočiť nepriaznivý stav na palubovke Zlína a vyhrať 29-23. Plzeňčanky si tak držia 5. pozíciu v tabuľke. Víkendový program uzavrel nedeľnejší súboj tabuľkových susedov a zároveň súperov v Európskom pohári, keď do Prahy pricestoval Písek. Slavia z 5-8 otočila na 17-11, ale napokon z toho bola riadna dráma, v ktorej rozhodla Vendula Fričáková o výhre Slavie v poslednej minúte 26-25. V drese Písku excelovala 11-gólová Tereza Pokorná. Slavia sa tak posunula v tabuľke nielen pred Písek, ale aj pred Čalu na 7. priečku. Zvyšný zápas medzi Choržuvom a Kinžvartom preložili na 23. január.